Čaute, vítam vás u nového videa pri reakcii na kanál Michal & Michal. Dávajte odber plus, ja sú chudobný. Neviem veľmi, keď máš dom a viem, kde bývaš. Napísali ste mi to v mojom kanále, na WhatsAppe, tu máte QR kód, no a môžeme sa rovno na to vrhnúť. OK, tu máš aj short príspevky a videa. No neviem, čo ti mám povedať, tu máš pár sekúnd videa. OK, tieto dve, OK, tu tiež aj toto. Tu máš ako striehať krčné sasú na papier, OK. Granny hra. 3 sekundové video. Bro, to dá radšej na short. Dobre, môžeme si... Ako končíš YouTube? Čo ja viem? Môžeme si pozrieť, otváram tu nejaká na random ihrisku s kamarátom. Ježiši. Ja poznám vy dvoch, čo tam natáčajú. Tu nejako otvárali. No čo ti mám to povedať, ako brosky. OK, vidno, že sa nechceš odhľať. A bolo vidno, trochu bolo vidno. OK. To sa pýta, že to smrť, bro. OK, čo mi na to povedať? No, bola to sranda, trochu. Prohra rival, OK. Poďme si do také populárne tvoje video. Pre najstaršie. Prvé video, 4 mesiace dozadu. Prvom skroka. Alza parodia na dávky. OK. Showing my Firefox, type in the comments what's your favorite. Prídu tvoje klonovia. No tough, bro. Čo si pustíme? Nech ma to nezaujíma ako. Také miniatúry slabé, no. 3 zhľadnutia tu máš iba. Ideme na príspevky, lebo shorty si chcem nechať na koniec. Sneak peek video. Ja presne viem, čo to je. A teraz robíš už room tour. To je ten čo som poslal. 50, OK. Kúpil by si tento. Sneak peek video. Zavodám 50, nebudem preskúmačku. OK, to si naskenujem. A kto tam prezradí svoje tajomstvo? Rozketan Slovencom, budeme špeciálne sú reakcie ako testy. No tak to neviem, lebo ja keď vynašol, tak mi aspoň 10 odbratilo pribudne a tých vydá, že som 5 a pribudne 1. Podľa to som bol, hej, čo neviem, čo toho za nie? OK, to nebudem. Ja to dám prešte radšej, pre istotu, aby sa nedostal žltý dolar. Kocúr, OK. Speciálne, Michal skupina. Môžu poznať túto fotku. Keď vidím tvoju profilovku, tak vôbec neviem, čo to je, keď vidím tvoju profilovku. To je lepšie. No, samozrejme, že ja ne. A kto je ten Toris GS 9009? Čokoľ Lidl, Tesco, Biedronka, Tesco. Fú, to... Čo? Preskúmačku opustené budovy. Čo by si chceli vidieť na tomto kanále? Preskúmačku Citróna. Srdce, že som tak nevedal, som späť, vraciam sa na YouTube Superkolaj. Viete, tento kanál príde vlog z dovolenky. Sorry, že som nič nevydal. OK. Máš tu dosť veľa pri týchto príspevkov, viac ako ja. To vidno, že aj reagujú tí ľudia na tvoje príspevky. Máš tu 2 lajky, napríklad tu máš, tu nemáš nič vlastne, neviem, tu máš 1 like, tu tiež máš like a tak. Ideme na shorty. Najviac populárna vec na YouTube, shorty. Ježiši Kriste, to... OK, to je trochu veľa. Tak, môžeme si napríklad pustiť toho tam, čo tam bolo, ten Krampus. Už dostal 10? Tak.
trochu mi tu loguje. 6, no tak to je úplne blízko. Či toto? Prepačte. Dáme sa nestaršie, tak lebo som nechce scrollovať. Prišiel po mňa Krampus. Ak nevidíte pozlucha, tak si príde po vás príde. Hej, no to. A ja viem, ako to je asi. To má tú masku. Brosky. Čak to je nič. OK, uvidím, čo máš najviac populárne. Na mne nemáš, jasne, že na mňa nemáš. Metro. Ja v tejto situácii. Čo? No, neviem. Actually neviem. Ty máš tu dosť dobré 1000 zhliadnutí. Čo tam... Ja v tomto... Ja to som dovedel tiež. Nemecký kôň. Jedno má auto. Ty máš auto? Proste nemá ani 15 rokov. Ježiš, nie. Ježiš, to keď sme išli na súťaž, tak ten čo bol ten Krampus, on tam tiež on to na celý autobus začal púšťať a nás toho nervy. Samozrejme, že bolo trochu otrávne. No, no čo ti poviem, Mišo, Mišo som povedal, pretože tam už je názov Michal, len Michal, tak asi Mišo bude Adam, nie? No, Mišo, takto ti poviem. Dám ti 8 alebo 7 bodov, napríklad toto je pekná miniatúra. Niektoré miniatúry máš úplne že zlé, toto je tiež dobrá. Toto, tu nie sú, ani tu nie je, ani tu, ani tu. Napríklad, ani tak granny. No, takedy máš dobré miniatúry, takedy máš. Nemáš miniatúry, takedy sú zlé. No, takže dám ti 7 a 6,5 z 10, tak, aby to bolo. No, takže toto je všetko, ak chcete takú reakciu, napíšte do kanála, tu je QR kód, ešte raz. No, a zadržujte.